Ani som si nevydýchol, že tu hneď ďalší super, ďalší zápas, pretože sme boli ten, kto najdlhšie hral a iba na nás sa čakalo ku koncu. Takže vlastne neubehlo ani 5 minút od posledného zápasu a ani som nestihol ísť na záchod nič. A už musím hneď hrať. Takže hľadám súpera. Pozriem sa na jeho balík, je celkom prísny. Nebude to easy. Vlastne trojfarebný kontrol. Hrá moje farby plus ešte jednu. Navyše. Čiže zas to bude taká rakovina, že všetky moje removaly budú úplne o ničom. Zatiaľ čo on mi svoje môže hrať ako jedna radosť. No som zvedavý teda. Ale myslím si, že to má dobrý matchup proti mne práve kvôli tomu, čo som aktuálne povedal. No tak toto určite nie. 1, 2, 3 power, aj taký blbý, a ešte k tomu taký blbý. A dve karty, ktorým mu nezabijem absolútne vôbec nič. No. Na prvý pohľad dobre, proti hocikomu inému by som to nechal. Ale henty budú, celú hru budú 1-5, debili. No, nechcem to proste nechať, pretože toto bude celú hru 1-5, keď to zahrám, takže ako... Keď dnes sa preťahať k niečomu lepšiemu... A skúsim, nech potom neuvidím tú tragédiu na 6 a nech ma to nemrzí, no. Skúsim sa k niečomu užitočnejšiemu preťahať. To nie je úplne ono. Dám to preč. Potrebujem niečo, s čím na ňu vytvorím nejaký tlak spoľahlivý. Ja prišlo zase to isté. Hop, hop. Dobrý, sedí ti bude fajn. A chcem, aby bol aj s tým bonusom, takže aspoň využijem tohto blbca. Na to, aby keď za ďalšie kolo zahrám Sediti, tak je to aj ako s tým Onslaughtom, ktorý by mal byť na ňo celkom veľký problém. Musím to zahrať nejak tak, aby som to tam dostal, ako... Fakt to chcem hrozne moc. A ani neviete, jak moc to chcem. Dúfam, že tohto mi už nezabije, pretože... Ako ten ho neohrozuje, to proste mu nič nerobí, haha, nič, pohodička a... Jo, jasné, nespraví mi nič. Super, super, výborne. Krása. Teraz zahrám toho Sediti a budem si ťahať o kartu viac, pretože on mi nebude dávať damage tak skoro. Ako mohol by nejakými spellami, ale raz na to aj tak príde. Nie, on mi to zruší. Viem presne, čo si nájde. A zruší mi to, nájde si Vision of Austerity, dámy a páni. Hm? To je presne to, čo hovorím. To je skill. Ale aktuálne ma... s tým dosť pohovnil. To mi je na hovno, na čo mi to je. Môžem si dať double damage. Ja si s tým dám double damage, pretože vidím, že inak mi to na nič nebude.
Je to mrhanie, normálne by som to nespravil, ale... Už mám toľko poveru, koľko chcem, nič mu s tým nezabijem, takže... Som to aspoň nejak využil, tú kartu. Normálka. Ale budem mať aspoň jedna blbca. Dobre, toto rozmením na sigil. Všetky sigil sveta. No a necítim sa ako šampión. Zas proste klasické moje hry, on plná ruka a ja nič. Zapichne ma nožíkom ešte aj. To hrá v main decku ten nožík? 4 krát? Ty vole, fakt. Paráda. Idem pod kytičky. To by bolo dobre, keby tam nemal ten nožík, ale žiaľ. It is time to end this. Ja som úplne marný teraz. Ani sa nepozeraj, ja vám to ani neukážem. Nebudete sa dívať na to, ako prehrávam. Okej, môžete to vidieť, dovolujem vám troška. Troška to vyzerá, že by sa možno ešte niečo dalo. Ešte keď som videl, čo tam má. No, nepôjde to. Zapichne ma nožíkom. Nebudem sa mať, nemám sa kvôli voči tomu, jak brániť. Jo, najskôr toho, ten tým DK-om ten nožík zmenší o jedno a potom to nedosiahne na tú sveťu trebárs, no. Zaujímavá chuť, okej. Dve svetí, okej. Skúsim to s tým. He? Ups, no tak čo, ustáva sa. Okej. Ďalšia svetia. Dám jej double damage. Pre extra veľkú chuť. Mám jej dať ten double damage alebo srať na to? Serem na to. A dám. Ja viem, že tam on má, že proste ešte raz toto a stun enemy unit with cost 2 or more. Ale tak čo už, no. To som videl v tej dobe, možno čo som vám to neukazoval. Blbosti mi chodia, joj. A ešte aj toto má, joj. Má všetko, on nič nepotrebuje. No a s tým ma teraz zabije, akože. To není žiadna sranda. Som ho troška štípol. No teraz dva útoky z jeho strany a je hotovo.
To sa mi ľúbi. To je dobre. Tomu toho Makta zapichnem nožíkom. No a jasné, tu mi uspí, to mi je jasné. Ježiš, ja som spravil blbosť, jej, da. OK, tak nezapíjem, nie, som sa nemal utočiť, teraz mu nemôžem, no dobre, no. To som blbo zahral. Ja som si mal tohto nechať, na to som troška pozabudol. Aj tak by som to už podľa mňa nevyhral, on tam, nemu tam stačilo hocičo ďalšie, joj. Môžeme ísť na ďalšiu. No ja kvôli tomu, že som si ho nenechal voľného toho 1-5, tak som si nemohol nájsť ten nožík. Ups, stáva sa. Aj on tam spravil chybu. Není. To nechcem. V asi aj lepších rodinách. Toto asi nechcem nechávať, aj keď, pretože tam sú len tri tieto, no keď mi nepríde ďalší, tak to bude blbé. A chcem to nechať. Mám tam aspoň veľkú šancu aktivovať toho Sedityho. Pohľadám si krestom nejaký power ďalší. Nachystám si nožík. Nie, Sveťu si nachystám. To je dôležitá karta v tomto zápase. Nie nožík. Prejde sa Diti? Vyzerá to tak, že by mohol. Á, neprejde. On o tom vie, že to tam tak môžem zahrať, preto to sa tomu vyhýba. Jak čert. Cery... Tak... Tak... A tak... Dáva mi troška čas. No to je blbé, že on si takto môže v tom balíku ťahať karty a ja nie. Ďalšie kolo veľká sveťa z mojej strany. No, zaša Vision of Austerity, dámy a páni. To už sme videli. Bojí sa toho. Hovorí sa, že veľká sveťa je polka výhry, tak som zvedavý. Peace for all of Kosul.
očakávané. Tak teraz uvidí, čo, jak to bolí. Teraz pozná, jak to bolí. Prišli borci z posilky. A pýtajú sa, kto to robil tie problémy. Toto funguje vôbec? Zruší mu to ten štít? Ja si myslím, že aj... A, zrušilo mu to. Prekvapenie. Poradí si s borcami z posilky. Myslíte? Neporadil. Ide do... Ten láhne. Toho mu zapichnem nožíkom a rozbijem ho. No ja nemusím nič robiť tu na aktuálne. No, sa len proste prejdem. Nezvládol borcov z posílky. 1-1. Uf. Samé náročné zápasy, kurník. O poslednú kartu, o posledné všetko. Posledný život. No ste teraz mal veľa životov. Chcem to tiež takto nejak podobne dostať zas. To není ono. Okej, dajme tomu. Jako toto je blbosť, ale aspoň ako sveťa s rampou, to ako... V tom matchupe sa ráta, si myslím. Že to nemusí byť až tak hrozné. Ešte exploj k tomu, no to si dám až ďalšie kolečko. Alebo hneď to, a radšej to zahrám hneď. OK, nechcem, aby mal Dizos Office. A ja nechcem mať toto. Ten Dizos Office je problém, to sa moc neteším. Už ďalšie kolo príde sveťa. Privítame. Zavediem pravidlo. Vždy, keď zahrám sveťu na tomto turnaji, dokonca tohto turnaja, vždy, keď zahrám sveťu, tak ju pozdravíte, poviete dobrý deň sveťa doma pri vašej obrazovke. Takže, pretože to je slušnosť. Takže chcem počuť krásny pozdrav. Prichádza sveťa a čo povieme? Dobrý deň, sveťa. A teraz sa trápi, vyzerá to, že nevie čo s tým. Ďalšia, no, a bacha na to. Nezabúdajte na to, čo sme sa dohodli. Za chvíľu to príde. Čo povieme? Dobrý deň, sveťa. A keďže sú tam dve, tak pridáme aj double spicy bonus. Jo, krása. Ešte aj zabijem plátami. Hej, ten je tak strašne mŕtvý teraz. Idem si po neho. Je mŕtvý a ani nevie jak. 12 života. Útok za 6, za 10, a teraz za 6, a potom ešte raz za 6. A 1 plus 1 sú 2. Martin Vince. Krásne sa začína tento turnaj, to sa mi páči.
Nádhera. Mohol by som sa aj večeru ísť spraviť. Pozriem sa, či ešte, kto všetko ešte radši to stihne, ale nesmiem zabúdať ešte na ďalšiu slušnosť napísať GG's. GG's. Takže tak, troška pokecík, to zažívate aj na živých turnajoch, že niečo proste si ľudia povedia po zápase, nevždy to býva úplne ako pekné, ale tak treba dodržať aspoň nejakú základnú slušnosť, takže ponaučenie do života. Zatiaľ.